Takže čaute ľudia, moje meno je Romeister Roblox a dneska si zahráme novú hororovku, ktorá sme na ňu čakali dosť dlho. Hru volá sa Finding Frankie. Tak sme v hre a vidím, že tu máme nejakú upútavku, nie upútavku, alebo úvodnú obrazovku, niečo také skôr a vyzerá to celkom zaujímavo. Jo? A oh my god, tak ty sa s tým fakt neštú teda, wow. Tak to nebude hneď creepy už od začiatku. OK, Finding Frankie. Už som fakt zvedavý, jaké to bude. Fakt som veľmi zvedavý. No, už kedy budem môcť hrať, neviem. Kedy budem môcť hrať. Jo, to je dobrý loading, to je celkom originálne. To kde sme? No, dávame. Aha, tu je nejaká televízia. OK, nechám vám to. OK. Oh, $5 miliónov. OK, takže keď to chápem, je to nejaká súťaž, kde môžeme vyhrať 5 miliónov eur, to vyzerá celkom zaujímavé. A budú sa nás to snažiť zabiť. 19 000 ľudí nás tu sleduje živo, OK. Toto sú nejaké obrázky, Frankie, Deputy Duck, Henry Hotline, OK. Tuto asi máme 12 levelov, alebo 13 levelov, OK. No, OK, ideme asi toto otvoriť. What? Prečo to nejde? My tu máme tento oblek, to si máme dať. A teraz to máme otvoriť. Nice! Tu sú tí ďalší, asi chápem to tak. A tu ideme asi na závody? OK, tak ideme. What? Čo sa stalo? OK. No, OK, poďme. Nice. Teraz sa už pripravujeme. Kamo, ježiš, to bude creepy podľa mňa hra. Reálne to bude tak creepy, ja sa na to neteším. 3, 2, 1, nice. Nice, poď. What? Čo mám robiť? What? What? Reálne tu hrám 2 minúty a ja zomrem. OK, takže sme tu a on vybehne. A my ho nemáme obehnúť? What? To nechápem, ale to je fakt dobré, ak si vidíme to čelo, nice. Oh my god. No, teraz ty vyštartuješ a ja ťa obehnem, yes. Oh my god, yes. Počkaj, to sa zabre, že? Jo, zabrelo. Reálne. Všetci už zomreli a ja som tu reálne ako jediný prežil, tak to je fun. OK, no tuto vidím, že je tutoriál, takže môžeme ísť. A tu vidím, že možno nejaké techniky budeme mať. Parkour training, OK. Nice, ale to je fakt dobré, ak si vidíme to telo, to není v žiadnych hororovkách. Kamo, počkať, viem toto preskočiť? Oh my god, ja to viem preskočiť, ľudia. Nebudem sa to nejak zdržovať, ideme rovno sem. OK, a počkaj, no ja si skúsim tu mechaniky. VASD, idem proste. OK, CTRL sa skrečím. Toto vieme, že shiftom behám a OK. What? What? Ja som otvoril dvere a ja som sa nejak šuchol. What? Počkaj. Ešte raz to skúsim. Keď shiftujem a dám CTRL, OK, tak ten slide by mali nerfnúť. OK, tak to je dobrá mechanika, ale mali by to nerfnúť, lebo to budú teraz speedrunnery za 5 minút normálne dohrávať. OK, tak toto normálne iba preskočíme. OK, toto je easy zatiaľ. To je fakt dobré, ale toto už nie je dobré moc. No, OK, no, áno, tuto je ten slide, a teraz, what? Tu jak mám dať? OK, no nevadí, tak znova. OK, tu jump, trampolína, nice, what? Ne, ja nebudem vedieť ani výjsť hore, že nie? Tak to, ne. Nice. Počkej, toto jak mám urobiť? On sa tak nechytil.
OK, počkať. Aha, chápem. OK, nice. OK, tuto. OK, tu sa musíme odraziť. OK, chápem. Tak skúsim. Tak. Oh, nice. OK, tu je ďalšie. To je cool. Táto hra je tak cool zatiaľ. OK. Máme complete a máme ísť return to lobby. OK, no tak teraz ideme vlastne main lobby this way, OK, takže sem idem. Nice, ale tento jump by fakt mali nerfnúť, tento jump, fakt. To by tak mali nerfnúť, OK. OK, tu sme. A počkať. OK, tu počkať, niečo hovorím. Čo? Všetci zomreli? Áno, vlastne všetci zomreli, áno, no. What? Tu počkaj, to sa dá stlačiť nos mu? OK, tak to je dobré. Dobre, mňa nezaujíma, čo hovoríš. OK, mňa to fakt nezaujíma, sorry. A čo tu máme robiť teraz? Aha, to máme stihnúť do nejakého časa. Času musíme, OK. Tu máme jedny dvere, boom. Áno, dáme toto. A teraz, toto je nejaký výťah. Tipujem iba tak, že toto bude asi dvojka v tomto, akože to bude dole alebo hore. Tuto neviem čo je a tuto sa tiež nevieme dostať. Tak neviem, čo máme zatiaľ robiť. No, skúsim to nejaké... Áno, ja som toto otvoril, OK, tak toto, nice. Normálne ja idem profi parkour tu normálne. Ja ho robím ináč v realite, by the way. Takže... Tuto by to mi nemalo robiť vôbec problémy. OK, tu sú hodiny. Čo sa stalo? Oh my god, tak toto je dosť creepy. Už som chcel normálne povedať, že táto hra není creepy, ale ako toto je dosť creepy, nechcem nič hovoriť. OK, no. Ne. Čo som to urobil? Ja nechcem, ja ich chcem dole. Ja neviem artikulovať. Nevadí. Tuto máme tlačítko a OK, máme znova tu stihnúť, boom, nice. Tuto, hádam, že áno tu a posledné tretie, boom, nice. Ako tento parkour feeluje dosť dobre. To som skoro nedal. A nice, complete, nice. A čo teraz? Tu sa nám otvorila šachta, OK. Aha, tu je tento plišak, neviem čo to je. Nie, že to nebude ten Henry Hotline, že nie. Že tu nebude s ním naháňačka. Že nie, to si robí srandu. Že tu nebude s ním naháňačka, nie. Nie. Kam už to začína byť creepy, to už, nie, to nechcem nič hovoriť. OK, tu je znova to tlačítko, takže toto znova dáme von, tieto dvere. OK. Nice, takto, boom, ďalšie tlačítko. OK, tu znova skočíme, boom, a ďalšie. Nice. OK, poďme ďalej. Podľa mňa v tejto ventilácii už niečo bude. Ale počkaj, teraz ma napadlo. Dúfam, že to nebude rage hra, no nevadí, no. Ideme hore po rebríku. OK. Franky, čo je? Nodiet. Čo nodiet? Prečo? Fúj, tak toto bolo dosť creepy. Ale aj keď nebol to moc jumpscare, ale tu máme znovu tlačítko. Nice. A tu ideme dole. Nice. A teraz toto. Nice. Kámo, toto je ako celkom ako moc nie creepy prostredie, ale jumpscary sú tu trochu také. Oh no, prečo nie? Prečo by si to robila hra? Prečo nie? Nie, aj tu je krv, no super. I love you, mám ťa rád, OK. No tuto máme asi znové tlačítka. What? Zdrhaj!
Oh my god, ne. Ty. Nie, toto nenávidím ja. Ne. Kamo, poď. Ty, ja som sa zlákol. Okej, no môžeme ísť asi ďalej, no. Klikni to! Ne! Ty, on ide sa ďal. Ty. Prečo ma zabil? What? Ale kámo, tak to bolo tak creepy, kámo. Wow, už viem, prečo táto hra má taký hype. Každý to teraz natáča. OK, zdrhaj. OK. Poď. Je nice. OK. Poď. Celkom dobrá hudba je ku tomu, lebo reálne by ma zaujímalo, kto robil tu DJ, lebo fakt dobrá celkom hudba je tu. Normálne aj v tom traileri fakt dobrá hra. Dobre, nice, tuto takto, nice. Poď takto. Nice, takto. Mňa to odžebejtilo. OK, poď. Ne, veď ide Franky. Ide za mnou Franky. Ne, dole, choď. Oh my god, ne. Poď, tuto skoč. Nice. Tuto za odraz. Ne. Hore ventilátor. Poď. Choď. Jump. Ne. Oh my god, tak toto. Toto keď dohrám, tak ako normálne, ja neviem čo. Jaj, tu je checkpoint, nice. Poď Franky, nice. Poď Frankor. Teda Frankior. Ne, to ma chytí. Ne. O, tak to nemám šancu dať teraz. Jump. Poď. Ne, ty ma... Ne. To je najhoršie, keď je proste blízko za vami a on vás môže hocikedy tam jumpscarenúť. Poď rýchlo. Ne, jo. Oh my god. Creepy táto hra. Okej, no. Poď, no. To bolo hrozné. Tu máme znova toto, OK, tak idem najprv pozrieť, kde sú všetky tieto, neviem, tieto proste pedy, alebo, oh no. Tak toto, čo bolo za smiatie? To sa mi moc nepáčilo. A čo mám robiť? Poď na, No tak toto mi nepôjde normálne. Ja som taký ja som normálne strašne z toho vystrašený. Ne, ja som to nedal. Ja som z toho strašne vystrašený z tej naháňačky. Poď. Nice. Nice. Poď. Nice. Tak, poď. Takto. Nice. Tuto je ďalší. Nice. Ideme ďalej. OK. OK. Pizza parkour. Ja by som si dal pizzu. Nemôže byť na chvíľku stopka. No poď. Ale tento slide by mali fakt nerfnúť. No poď. OK. Ne, ja som to znova nedal. Toto priťahovanie je niekedy nadlho strašne. Nice. Poď. Nice. A teraz, kde? Ne, tam som mal ísť. Poď. OK. Tuto Deputy Duck. Nice, tu je main lobby. Fuj, krysa. OK. Jaj, to sme tuto v lobíčku, aha. Tak ale s touto bombou by sme mohli ukončiť tohto video, takže zatiaľ čaute. A bude pokračovanie, keď sem dáte lajky.